Keď som pred rokom recenzoval pôvodný Eli, chválil som ho za najlepší výkon medzi Windows handheldmi a za možnosti hrania na cestách, ktoré priniesol. Upozornil som však aj na achilovú petu, ktorou bola výdrž batérie a odporúčal som, aby ste si kúpili poriadnu powerbanku, pokiaľ si chcete normálne zahrať aj na cestách. V tomto videu zosumarizuje moje dojmy z používania nového ROG X, čo nie je plnohodnotná nová generácia. Je to síce iba vynovený Rogelaj, avšak prinaša viac zlepšení, ako by sa mohlo na prvý pohľad zdať. Ahojte, ja som Roman a Rogelaj som používal dlhodobo počas posledného roka. Za posledné mesiace som sa s týmto zariadením dobre zoznámil a moje poznatky som zosumarizoval aj v článku Rogelaj a moje dlhodobé skúsenosti, ktorý nájdete už teraz na webe tačit.sk. Zároveň som ďaká tomu lepšie vedel posúdiť zmeny, ktoré teraz prináša Rock Eli X. Ak by som mal vyzdvihnúť to najdôležitejšie zlepšenie, tak je to určite dvojnásobná výdrž batérie. Je to dané tým, že výrobca dokázal do nového modelu zakomponovať 80 Wh batériu, čo je akumulátor s dvojnásobnou kapacitou v porovnaní s pôvodným Rogelaj. Aby to bolo vôbec možné dosiahnuť, tak ROG musel kompletne prekopať dizajn základnej dosky a vnútornosti a spraviť viacero dizajnových úprav. Výsledkom je, že nový rok LIX vyzerá na prvý pohľad takmer na nerozoznanie od povodného ROG LI. Odlišite ich iba farbou. Povodný rok LI je biely, nový rok LIX je čierny. Nový model je však o 70 gramov ťažší, čo je dané aj väčšou batériou a jeho hmotnosť je tak 678 gramov. Motnosť je však dobre rozložená, takže ROG LIX sa dobre drží v rukách a 678g takto je motnosť približne na úrovni Steam Decku. Dvojnásobná výdrž batérie sa počas môjho testovania prejavila aj v praxi. Testoval som hranie pri polovičnom nastavení jasu displeja a pri rozličných nastaveniach výkonu. Výsledky si môžete pozrieť v tabulke, avšak ak by som to zovšeobecnil, tak poviem, že pôvodný LI ponúka vydrž približne 1 hodinu v turbo režime, hodinu a pol v režime výkonu a 2 hodiny v tichom režime. V prípade LIX sú to 2 hodiny v turbo režime, 3 hodiny v režime výkonu a 4 hodiny v tichom režime. Plus minus nejaké minúty navyše. K tomuto testu ešte dva poznatky. Porovnával som môj rok Eli, ktorý používam už rok, a teda je tam už nejaké opotrebovanie batérie. A druhá vec, Rock Eli X má trochu zmenené nastavenie výkonného a tichého režimu, ktoré majú teraz hodnoty 17W a 13W. Pre porovnanie pôvodný ROG Li to má nastavené na 15W a 10W. V praxi sa to potom prejavuje tak, že najmä tichý režim je teraz oveľa lepšie použiteľný na hranie aj graficky náročnejších hier. Pretože ak som sa naučil niečo počas ročného používania pôvodného ROG LI, tak je to fakt, že je naozaj dobre, ak sa viete pohrať s nastaveniami hry, s nastavením rozlíšenia a ďalšími technológiami, ktoré ROG Li ponúka, aby ste dosiahli optimálnu kombináciu medzi vizuálnou kvalitou a výdrhou batérie. V prípade pôvodného ROG Li bol tichý režim naozaj pre mnohé hry často nepoužiteľný a bolo potrebné si tak vytvárať vlastné režimy výkonu, aby ste to zoptimalizovali a dostali dobrý vizuál a čo najlepšiu výdrž batérie. ROG LIX je v tomto prípade už lepšie vybavený a ako vidíte aj v grafoch s porovnaním viacerých hier, tak ten tichý režim je už dobre použiteľný aj na mnohé hry. A vydrž batérie sa teda pohybovala niekde na úrovni od 3 do 4 hodín hrania, čo je už veľmi solidná hodnota. ROG LIX má v balení 65W nabíjačku, avšak podporuje až 100W nabíjanie, čo je takisto zlepšenie. Kompletné nabitie so 100W nabíjačkou potom trvá približne 100 minút, Avšak z praktického hľadiska bude stačiť približne hodina nabíjania, pretože za hodinu sa mi LIX nabil zo 14% na 86% a to už je dobre na ďalšie hranie. V tabulke s porovnaním hier si môžete všimnúť aj to, že rozdiel v turbo režime medzi oboma li nie je až tak veľký. Je to dané tým, že iROG LIX využíva totožný procesor ako pôvodný LI a teda AMD Ryzen Z1 Xtreme, vo však má väčšiu a najmä rýchlejšiu RAM 24 GB typu LPDDR5X s frekvenciou 7500 MHz. Je dôležité upozorniť na to, že prečo je to podstatné. AMD Ryzen Z1 Xtreme zdieľa operačnú pamäť medzi systémom a grafickým čipom, pričom veľkosť videopamäte si môžete podľa potreby prispôsobiť v aplikácii Armory Crate, ktorá je predinštalovaná. Pôvodný ROG LI má 16 GB RAM, ktorá je štandardne rozdelená na 12 GB pre systém a 4 GB pre grafický čip. LIX, vďaka tomu že má 24 GB RAM, tak má plnohodnotných 16 GB pre systém a zároveň 8 GB pre grafiku. Zväčšilo sa aj úložisko, ktoré má teraz 1 TB a je typu m 2280, čo by malo uľahčiť jeho výmenu, ale osobne som nemal problém ani s výmenou 2230 úložiska v prípade pôvodného ROG Li. ROG dokázal zlepšiť aj chladenie zariadenia, ktoré je približne o 8 až 10 stupňov celzia, chladnejšie zaťaži, niekedy aj viac, čo je za mňa naozaj výborné zlepšenie. Pri hraní na pôvodnom ROG GLI sa teploty v zaťaži bežne pohybujú okolo 80 stupňov, sem tam vystrelia aj na 85 stupňov. LIX sa v turborežime držal na úrovni 70 až 75 stupňov. A takisto ventilátory LIX boli zároveň tichšie, čo som ocenil najmä v turborežime, lebo tam sú asi také najhlasnejšie, ale stále sú citeľne tichšie v porovnaní s ROG GLI prvým alebo prvou generáciou, aj keď není to, že nová generácia vyslovene. Praktickou zmenou potom je aj to, že ROG LIX má dva USB-C porty, jeden je typu USB 4.0. Toto je praktické zlepšenie v porovnaní s pôvodným LI, ktorý má jeden USB-C port a potom ešte tzv. XG mobile port na pripojenie externej grafiky od ROG, čo si myslím, že využilo minimum používateľov a presunula sa aj čítačka microSD kariet. Display zariadenia sa nemenil, je typu IPS, má 7 palcov, Full HD rozlíšenie, 120 Hz obnovaciu frekvenciu, maximálne až 500 a podporuje variabilnú obnovaciu frekvenciu, čo je podľa mňa dôležitá funkcia v prípade her moderných zoptimalizovala ROG zoptimalizoval aj viacero drobností z hľadiska samotného šasy. Spodné rohy sú zaoblenejšie, takže nebudú niektorých používateľov tlačiť do dlani a pocit zostlačania tlačidiel je lepší a takisto aj trigger tlačidla sú väčšie a Povedal by som, že toto je síce vec subjektívnych preferencií a osobne preferujem nové akčné tlačidla, avšak na trigger tlačidla pôvodného LI ja som si už zvykol, ale v prípade nového LIX majú nové trigger tlačidla väčšiu aktivačnú dráhu, takže umožňujú citlivejšie ovládanie. A čo je určite zlepšenie, tak sú nové analogové páčky. Majú výraznejšiu spätnú väzbu, vďaka čomu nimi môžete pohybovať presnejšie. Jedna vec sa však za posledný rok zmenila minimálne. ROG LIX stále využíva operačný systém Windows 11 a teraz stále platí, že tieto zariadenia sú v podstate hernými notebookmi, ktoré dokázal výrobca naprátať do tela handheldu. Na ovládanie systému Windows 11 môžete používať analogové pačky, dá sa na to zvyknúť, ale treba si na to zvyknúť. A rovnako si treba zvyknúť aj na to, že LIX nefunguje ako tradičná herná konzola, ktorú podľa potreby môžete prepnúť do režimu spánku, odložite ju, na druhý deň potom zoberiete konzolu a pokračujete okamžite v hraní tam, kde ste prestali. V prípade ROG LIX je vhodné postupovať tak, ako by ste to robili na normálnom počítači. Hru uložite, vypnete, zariadenie uspite. Na druhej strane, ja mám doma USB-C adapter, cez ktorý mám pôvodný ROG aj pripojený k externému monitoru, ku vesnici a k myši. ROG aj takýmto spôsobom používam doma už rok ako náhradu za stolný počítač, používam ho v tichom režime, čo bohato postačuje na kancelárskú prácu, surfovanie internetom a bez problémov takéto používanie zvláda. Keď potrebujem striať video, tak ho prepnem do režimu turbo a zvládne aj takúto úlohu. V kombinácii s externým monitorom a klavesnicou a myšou sa ROG LI LA zároveň ľahšie aktualizuje a takisto sa rieši aj správa operačného systému alebo samotného zariadenia. Súčasťou LA je aplikácia Armoric Rate, ktorú odporúčam preskúmať najmä kvôli tomu, že umožňuje meniť nastavenia, niektoré sú dôležité, a takisto umožňuje aktualizovať BIOS, ovládače a ďalšie drobnosti. Armory Create tiež umožňuje aj spravovať nainštalované hry, aby ste ich mali v rámci nejakej unifikovanej knižnice, avšak na tento účel som ju nepoužíval, lebo hrám hry iba zo Steamu a na to mi stačí bežne Steam aplikácia. Takže to je ROG LAX. Hoci má totožný procesor ako pôvodný model, prináša naozaj veľa drobných zlepšení, a vo výsledku ponúka citeľne lepší zážitok z hrania aj používania. Na prvom mieste je to samozrejme o lepšej vydrži batérie, ale aj zlepšenie analogových páčok, smerového kríža, tlačidiel, dva USB-C porty, rýchlejšie nabíjanie a takisto aj efektívnejšie a tichšie chladenie. To všetko sa podpisuje pod to, že zážitok z hrania a používania je oveľa lepší, ako by sa mohlo zdať podľa papierových špecifikácií. ROG LIX je určite ten najlepší herný handheld do systému Windows, ktorý si dneš môžete kúpiť. Avšak osobne by som nezaneverala ani na pôvodný ROG LI. Ak vysienete v ZLAVE a chcete ušetriť, stále môže byť atraktívnou voľbou. Pokiaľ by bol však rozdiel v cene na úrovni 100 až 150 eur, teoreticky možno aj 200 eur, tak osobne by som si radšej priplatil za nový ROG LIX, pretože tie zlepšenia za to stoja. A pokiaľ riešite, či si kúpiť Steam Deck alebo ROG LAX, tak treba si zvážiť, čo je pre vás prvoradé. Ak chcete najlepší výkon a alebo chcete systém Windows 11, kvôli tomu, aby ste ho používali ako nahradu za stolný počítač, choďte do ROG LAI, či už základný alebo X. A pokiaľ to nepotrebujete, tak v opačnom prípade si kúpte Steam Deck. Toľko za mňa, ak by ste mali nejaké otázky, poďte s nimi do komentára a vidíme sa pri ďalšom videu zatiaľ. Ahojte.